Máte nějaký tradice, který pravidelně každý rok dodržujete? Tak myslím si ako ostatní, nič extra, navarí sa kapustnica, nejaká ryba, šalát a budeme papať a hodně cukroví. Je nějaká pohádka, kterou by si nikdy nenechal ujít? No tak asi 3 oriešky pre Papulušku a ja mám celkovo tieto pohádky rád, Perimbaba, ja strašne na tom frčím. Vánoce, když se sejde celá rodina, jsou také bohatým zdrojem úsměvných historek. Máš nějakou? No, tak... No, tak ja neviem, my sme ako malé deti proste chodili na Vianoce vonku ešte do obeda a sme chodili vždy po lade a sme hrávali takú hru, v detve je malá voda a sme skákali po lade a proste ja som sa asi 2 roky po sebe 2-krát prepadol, takže asi to nič ako také extra. Byl si letos hodný, najde si k tobě Ježíšek cestu? No, ja si myslím, že som bol veľmi dobrý a dúfam, že budem mať veľa dárkov. Tak ja by som chcel popriať všetkým veľa šťastia, zdravia, Vianoce, aby prežili v pokoji, v rodinnom kruhu a do nového roka tiež veľa šťastia a zdravia.